i20 v automate, auto pre mestskú mamu, ktorá je v každodennom kolotočí, má stále plné ruky, škola, škôlka, krúžky, nákupy do obchodu, potrebuje niečo malé, kompaktné, s čím sa všade zmestí. Nie je to len malé obyčajné auto, je v dobrej výbave. Je to celkom dobrý každodenný mestský pomocník. Vzadu sa zmestia úplne pohodlne dve deti v autosedačkách. Kufor sa zdá byť najprv, že je taký celkom malý, ale v podstate je tu takýto ďalší priestor a viete si to o to zväčšiť. Toto tu ja v podstate nepotrebujem. Kufor úplne stačí na každodenné potreby, aj nákup alebo nejaké iné veci, ktoré potrebujete nosiť s deťmi, tašky na tréningy, prípadne možno nejaká lopta. Samozrejme, není to auto na dlhé tráte alebo keď plánujete dlhšie výlety, ale na bežný, každodenný mestský život a bežný kolotoč jednej mamy okolo detí je to úplne šikovné, malé a kompaktné.